Dobré ránko. Dobré ránko, ahojte. Ahojte. Ideme zase jak Tatári. Niekde v Turecku, stredom cesty. Ale tak, hádam nás neprejdu. Dneska už volíme túto cestu. Priamo. Včera sme tu nevedeli nájsť chodník, ale asi je to chodník a tu je asi cesta. Dáško povedať. Aká bola noc? Lepšia ako tá predtým. Áno, už vieš. Vykurili sme si večer. Hej, aj tak mi bola zima. No. Nie, že by tam bolo chladno, ale ja neviem, jak si ľahnem do tej ich bavlny, tak mi je zima, aj keď v našej bavlne mi je teplo. To môže byť aj vyčerpaním. Ja som nebol vyčerpaný. Som si užíval včerajší deň naplno. A to som mal ešte kávu pred spaním, hej? Takže som nemohol byť vyčerpaný. Aký je program dnes? Dnes sa ideme pozrieť na hrobky, ktoré sú nad mestom v skalách. Tam sa budeme driapať po nejakých chodničkoch. A možno tam si pozrieme historické centrum, sú tam nejaké trhy. Aj keď je nedeľa, tak nevieme, že či budú otvorené. Asi, no, uvidíme. A potom zistiť nejakú dopravu do takej dedinky alebo mestskej časti, alebo neviem ako to nazve. Tam by mala byť pekná pláž a je tam také údolie motýľov. A tam sa dostať iba loďou, tak uvidíme, že či si to vybavíme nejako, alebo nie. Tak uvidíme podľa toho. No a inak oddychový deň. Hej. Mestská turistika. Turistika. A keď nás to nebude baviť, tak hory sú tu veľmi blízko. Hej, no, hory sú blízko. Hory sú blízko, more je blízko. Včera bolo more teplé, tak neviem, že či dneska pôjdeme zase do Možička. Ale Asi áno. však uvidíme. Každopádne. Ak bude pekná pláža. Áno. S dobrým prístupom. Plavky sme nezohnali, Nie. takže budeme nudisti. Nie. Láska sa bála, že ma uniesli. Hej, no. Ja som skúšala. Dobre, no uvidíme. Tak, uvidíte. Ajde. Baví. Ideme hľadať hrobky. Ben hala, kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim, önümü göremiyorum. Senden geçemiyorum ben hala. Kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim, önümü göremiyorum. Biz de aynı, her şey öyle bıraktığın gibi. Evet, hala düzeltmedim uyku düzenimi. Ne arayan var ne soran var senden sonra benim. Galiba bilememişim senin kıymetini. Ama Allah var, seni çok özledim. Daha dur anlatma, doluyor gözlerim. Yalanım yok, yalanım yok. Sensiz beni ben de sevmedim. Senden geçemiyorum ben hala. Kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda. Čo rajš? Hrobka. Hrobka, že? 6 eur. 6 euro. Aspoň krásny výhľad. Tu by sa hodilo dať tak raňajky s výhľadom. Ten ich piknik. Áno, ten ich piknik. Inak to sme nespomenuli, ale tu ľudia sedia bežne
hoc kde, na každom kopčeku, travničku, pri vode, ceste. hoc kde, proste si rozložia piknikový stolček a sedia celý deň. Sedia, no. No a jedia slnečnicové semiačka. A oriešky. No a dokonca je tu aj značka, že nesmieš, Nemôžeš na tej promenáde áno, nesmieš jesť tie slnečnicové semiačka. neznečisťovať prostredie. Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin. Kalbimi alıp gelmedin, geri gelmedin, geri gelmedin. Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin. Kalbimi alıp gelmedin, geri gelmedin, geri gelmedin. Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin. Kalbimi alıp gelmedin, geri gelmedin, geri gelmedin. Kafamı kaldı ben de saçmaladım. Yine seni görünce ne akıl bıraktı ne de bir düşünce. Suç kimde? O gözler o kaşlar bal gibi dudakta. Yedi sinirisi kalbim. Náš ďalší bod nám nevyšiel, žiaľ. Žiaľ zatvorené. Prebieha tam ešte archeologický prieskum, takže na hrad, respektíve zrúcaniny hradu, dnes neuvidíme. Tak ideme do starého mesta. Pozrieme pozrieť. tržnicu, Áno. zmenáreň, Zmenáreň skúsime pohľadať a teda vieme, kde len ešte bude otvorená. A ideme pozrieť niekde inde. Snad sa nám podarí. uvidíme. Ahojte. Hadi gel hadi gel. Hadi gel bana gel bana gel. Hadi gel hadi gel hadi gel. Hadi gel bana gel bana gel. Hadi gel hadi gel hadi gel. Hadi gel bana gel bana. Yalvarsan fayda etmez demezsen bana. Aşıklar bu nasıl? Toto je miesto, kde som ja osobne nechcel ísť a nejak sme tu zabludili. Áno, rybí trh. Rybý trh, ale ideme von, lebo ja a tieto rybacie vône. Fú, Bolo to intenzívne. ešte je. So sladkosťou. Have you been before here or first time? First time. First time. We will try my sugar-free Turkish delight. This is no sugar, no gelatin inside. Here is Fatih Factory shop. We are here like 22 years. Please, you can try his hospitality. Pistachio, lotus, is pistachio as well, pomegranate, hazelnut, coconut. Please, my friend. Oh, thank you. That's I really will amazing. taste It's very tasty. Turkish delight. Please. It's sugar-free. Please, boss. So sweet. Huh? So sweet. Date water. Inside is more selection. Would you like some to do? When we will come back? No, ešte tu bol aj taký Adidas. Áno, vlastne veľká budova, ale nebolo tam napísané Adidas, ale iba brand with the 3 stripes. No, neviem, ako toto funguje, možno nemajú licenciu. Tu nikto nemá licenciu na nič. Hej, ale včera som napríklad videl Boss kraťasy za 4 €. No, Brutál, že? brutál, hej. OK, ideme hľadať autobus do vedľajšieho mesta. Snad sa podarí. Sanki seni görene kadar olanlar oldu. Esirin oldum. İlacım buymuş benim. Sanki seni görene kadar ruhumdan vuruldum. Poviedli sme si autobus. Autobus, no. A ešte sme dobre nastúpili, lebo už by sme sa nesali. Aha, to je No, dopredu. Vidíš, ste to tam nastúpila dopredu. Ale celkom zaujímavé, no. Takéto mikrobusy tu jazdia. Vyšlo to 165, čo je nejakých 3 € a nejaké centy. pre dvoch. Vstúpili sme z autobusu. Na môj popud, keďže som pozeral na mapách, že kde asi treba vystúpiť, tak sme vystúpili a zistili sme, že to je k pláži ešte 5 km. Tak sme nastúpili na ďalší autobus a platili zase 120 lír, čo je nejakých 2 € čosi. Ale, kde sme? Sme na pláži. Áno.
Akurát smutný, lebo ľudia sa tu kupujú a my sme si nezobrali plavky. Ale ideme sa pozrieť tam do uličky nejaké lacnejšie pozrieť. Už keď sme tu, to už je jedno. Láska už má nervy, už potrebuje ísť do mora. Áno, chcem ísť do mora. Poď ideme, zaplatíme eurami. Keš sa míňa. Máme tu update Plavka. v plavkách. Áno, obišli sme všetky obchody, nakoniec v potravinách sme kúpili plavky a museli sme už platiť eurami za kartou, lebo nám došiel cash, teda máme ešte tak na autobus, aby sme sa vrátili domov. A to sú naše tie že výlety, že tu tam, hentam a míňame. Ale užívame. Áno, tak nepôjdeme tu zase. Nie? Teraz už keď to tu poznáme, Tak už nepôjdeme, pôjdeme niekde, kde to nepoznáme. áno. Ja som si musel tiež kúpiť plavky, síce stoja dvojnásobne ešte raz v meste, ale máme. Ideme skúsiť Možičko. Možičko. Všetko. Sa močíme. Áno, A púšťame sa. spočiatku to bolo také, že chladné ešte more, však je apríl. Ale po chvíľke je teplo. Áno, dá sa kúpať. Najprv som sa bal ponoriť. Ale to som ja. Áno. Enjoy. Hej, teba hľadám. Ideme sa presunúť na ďalšiu lokáciu. Ideme pozrieť jednu lagúnu, možno tam bude o čosi teplejšia voda. Uvidíme. Na pedalboard. No, to je super. No čo, došli sme na druhú stranu, tu tak nefúka, Nie, ale nie je tu ani tak teplá voda, hej. ani Ale mi príde, pekná voda. hej, mi príde, že je teplejšia než na druhej strane, keď nestojím. Ale nie je tu taká pekná, hej, že aj tu, aj rybka už chudá, tu má dosť. Už tak pláva na pol, Tamto má takú odnožku a tu je to také hej, jazierko. to je jazierko. Teraz sme kde? Teraz sme v Alpách. Áno. Hory. Celá skonka. Krásne je tu. Krásne je tu. Už som chytený. Áno. A ty? Ja nie. Jak je to možné? Iba, no ja sa natieram, láska. Ja, ty sa natieraš. Tam bude ten trik. Áno. Ale potom nebudeš jak ja, červená a hnedá. Nie, nebudem. Chyba. Nie, nebudem mať rakovinu paže. A dúfam, že ani ty nie. Ďakujem. Pre lekárne? Pekárne, áno. Pre lekárne. My už sme prezlečení. Výlet za nami, teda táto časť. Ja už som plával,
Danielka ma predbehla. Ja som myslel, že som ju predbehol, ale nakoniec ona bola plávať ešte v tej ľadovejšej vode. Takže potom som bol aj sklamaný, že som plával neskôr. Ale no čo už, aj také sa deje. Opálený, Spálený, nie, iba opálený, no, premočený, premočený, uzimený. Uzimený, hej. Ako boli tam aj ľudia, čo celí v oblečení vošli do vody. Sa čudujem, lebo teraz nemusí byť iná zima. Ale tak, my sme mali značkové plavky. No, Ideme na autobus. Tentokrát vystúpime na správnom mieste, snak. hádam. A niečo zjesť. Ešte sa pomotať po meste a pomaličky baliť. Áno. Ešte sa hlasíme s hekom. Sorry, sme. Hek týždňa, ktorý sme ani nevedeli. Tu je vlastne, za nami je vstup do areálu, kde sa dá kúpať. A my sme to prešli po pláži, či zadarmo, ale inak je tu 100 libier, či lír, pardon, 100 lír na osobu. Čiže sme momentálne 200 ušetrili. A ja som sa čudoval, keď sme prechádzali turniketom, že čo to je. Ale pri výstupe sme nepotrebovali lístky. Nie. Dobre i tak. A už sme v autobuse na ceste domov. Ešte čakáme. Áno, ešte aj 5 minút. Toto je dnešný najdrahší autobus, teda ak odrátam to, že som musel za jeden platiť dvakrát, keďže sme z neho raz vystúpili. Neviem, kto bol na vine. Ale tento si vypýtal si najviac, no zatiaľ. Ceny sú tu také premenlivé, hej. Tento je asi, pretože není klimatizovaný a je prázdny, tak asi preto je najdrahší. Alebo možno ide ďalej. Alebo ide možno Keď sme ďalej. nastúpili, vieš? Na hlavnej stanici. Hej, a on ide až na ten market. Uvidíme. Áno.